Strčíme ho do ríce, do pece. Nebuď perverzná, áno? Daj svoje malé deti. Daj svoje malé deti. Však ja som malé deti. Ty si malé deti? Áno. Ebenček? No zahraj, dávaj. Ja som ešte nevyspel. Daj D. Ale až dospejem, ježi, ja budem taký šťastný. Povol ty prsty. Pozor. Tento som si porezal. Na cirku, ten posledný malíček. Však ten nepotrebuje. To je co? D. D? To je D? Povol. Povol ti palce. Dáme si aspoň Pomalúčky, tento. Ježiš, to je ten zrezaný. Ja môžem na gitaru, keď neviem chytiť to ako. To sú tie otravy. Ja nepotrebujem chytať akordy. Tak dáme, že E. Ja vím hrať gitary, hrám gitary, chytať akordy. Ja vím, a dokonca ja tady mám gitare, ktoré ani struny nemajú, podívaj sa na to. A hrám na ne. Povol. Tento To pán. som ešte nečula raz cikáciu. Venciácia, povol tu na tu. Povolujem.